chcela som urobiť ten trend, že poviem túto vetu, že deti poďte jesť rôznymi emóciami, ale obávam sa, že keď to začnem robiť, tak neviem, čo si pomyslia susedia, ale teda poďme to skúsiť. Šťastne. Deti, poďte jesť! Poďme na emóciu unavene. Deti, poďte jesť! Teraz poďme opito. Opito, ja nepijem alkohol, ale môžeme to skúsiť opito, aj keď naposledy Edison bola opitá v roku 2017. Dostáva sa do tej emócie. Deti? Deti? Poďte jesť? Poďte jesť. Toto keď počujú susedia, čo si o tom pomyslela? Teraz dajme úplne vyšinuto psychopaticky, dobre? To si myslím, že mi pôjde najlepšie. Deti! Poďte jesť! Teraz dáme rezignovanie, akože je koniec prázdnin a mám toho plné zuby, čo je pravda. A to není koniec prázdnin. Deti! Poďte jesť! Dobre, teraz dáme to zúfalo. Susedia, toto nič neznamená, nevolajte psychiatriu. Deti! Poďte jesť!